človek by chcel niekde si aj oddychnúť, niekde do prírody a tu ani není moc. Alebo keď, tak musí sa tam prepraviť buď autom, alebo cestou na bicykli. Čo možno nejaká oddychová zóna. Čo si pod tým predstavujete? Park, alebo kde by to bolo, alebo či nemáte nejakú predstavu konkrétnu? Ja by som na takú predstavu, že na Podzámčie, keby sa dalo ísť peši, alebo nejaká taká cyklotrať, alebo niečo také, keby bolo, aby tam mohli ísť aj ľudia, ktorí nie sú motorizovaní. Takže proste ísť tam, treba speši, alebo na bicykli, nejakou cyklostezkou, cyklotraťou a tam môcť sa realizovať, byť tam v prírode, oddychovať tam, treba aj pri Hrone. Skutočne, ale postupne. Toto sa jednoducho nedá na úkor niečo. My pomaličky musíme tie veci v nejakom systéme dostávať na vyššiu úroveň. A myslím si, že aj tie cyklotrasy, alebo tá pani čo hovorila, že nejaká prechádzka pre peších, to jednoducho bude veľmi dôležité, aby ten priestor, kde by sa mali dostať, aby ten priestor bol na to už pripravený. A vrátim sa napríklad to, čo presne spomínala, Pozámčie. To Pozámčie skutočne musí byť tak skultúrnené a postupne sa nám to darí. Jednoducho tá zrúcanina sa tam rekonštruuje, pripravujú sa tam, my tam postupne dostávame do vyššej kvality aj teda tú cestu, aj nejaké vybavenie, ten mobiliár sa tam, je tam nová taká rázovitejšia z dreva, vybudovaná autobusová zastávka, podobno plánujeme aj v takej tej vidieckej časti v Žarnovickej Lukavici, proste ideme doplňať, ideme dávať tie také tie nepekné staré autobusové zastávky plechové preč stadiaľ, ale najprv ten priestor ako treba pripraviť a on postupne ide do vyššej kvality. Hej, len nedá sa to naraz. Ako fakt, aby sme, ja už som to v minulosti hovoril aj v súvislosti s inými otázkami, hej, teraz so športom, hej, s areálom športovým, že my nemôžeme, dobre, ako vybudujeme cyklotrasu a prídeme celá rodina na bicykloch na smetisko, poviem to obrazne. Takže aj tam, kam sa chceme dostať, tak aby aj to bolo také, fakt vhodné pre relax, pre prechádzku, pre nejaké posedenie, pobyt s tými deťmi, ako tá pani hovorila. Takže postupne tieto veci musíme robiť. Ja si to viem predstaviť, ja mám tiež nejakú predstavu asi, kadiaľ by to mohlo byť takáto pešia trasa. A s tým, že teda pokiaľ sa dostaneme k tomu, lebo napríklad poviem, že tam, kde už boli tzv. Scelovania pozemkov, ako druhá fáza pozemkových úprav, tak tam už my vieme sa dostať aj k cestám v intraviláne, ktoré doteraz vlastne treba slovenský pozemk, teda v extraviláne, teda mimo zastávaného územia, ktoré vlastnil, ja neviem, treba štátne lesy, pozemkový fond a podobne. A my budeme môcť postupne takéto trasy spájať, ale ešte len tento rok tomu dochádza k zavkladom. Takto sme napríklad vysporiadávali pozemok pod hradom. Bo ten doteraz jediný de jure existuje na katastri a ešte aj to patrilo štátnym lesom. Takže už aj tá cesta, ktorá ide k hradu a už aj ten pozemok pod hradom už sme zamenili s inými pozemkami v rámci týchto pozemkových úprav. Ale to skutočne nejde zo dňa na deň. Aby my sme čiste možno teraz v takom stave vykúpili nejakú cestičku, vybudovali ju samostatne pre peších, alebo to jednoducho by bolo ešte na Žarnovicu veľmi predčasné. Z jedného prostého dôvodu. Žarnovica vznikla ako križovatka. Skutočne ako priemyselné mestečko, ktoré takto aj fungovalo, takto sa vyvíjalo. A v poslednom období, keď to niekto sleduje, tak skutočne je tu už obrovský problém normálne s motorizovanou nejakou dopravou, pretože tu už skutočne, keď niekto zažíval kedysi, ja neviem, nejaké zápchy v žiari na priemyselnej, pokiaľ sa nespravili tam tie pruhy a nezreguloval, pokiaľ neprišla diaľnica, no, tak dneska sa to deje a Žarnovici pri tom už obchádza diaľnica. Dneska sa to úplne deje normálne na križovatke, v špičkových nejakých obdobiach máte problém sa dostať na ulicu Bystrickú z vedľajších. To je problém. Takže naviažem, že nie je to tak jednoduché, takúto predstavu, aby
lebo niekde by mala začať tá cyklotrasa, niekde by mala začať aj tá nejaká trasa pre tých peších, aby sa tí ľudia dostali z tohto zluku na nejakú bezpečnejšiu časť a odtiaľ teda by mohli byť takéto trasy robené. Takže chcem povedať len to, že pri týchto všetkých pozemkových úpravách, ktoré doteraz prebiehajú, tak my máme tendenciu, alespoň ja mám tendenciu, aby sme sa dostali ku všetkým pozemkom, respektíve spevnených plochám, ktoré sú vedené ako buď menej alebo viacej spevnené prístupové komunikácie, hlavne teda v takých tých malo osídlených častiach, kde vlastne tá cestička bola, kedy viedla len k jednému alebo dvom domom niekde na samotách. A toto je moja tendencia. Až sa k ním dostaneme, tak budeme možno vedieť tú mozaiku vyskladať, že áno, túto môžeme celú sprevádzkovať, keď ešte možno s týmito zameníme pozemok na nejakom kúsku a už tá trasa bude celá a eventuálne môže slúžiť buď teda na prístup nejakým nehnuteľnostiam, nejakým chatám, ale aj teda ako cyklotrasa pre peších. Takže ja nejakú predstavu mám, len dúfam, že sa nám to postupne podarí a hlavne rýchlejšie robiť, lebo po koľkých rokoch vlastne, keď prebehol ROEP, registrom obnovy evidencie pôdy na Revírskom pozámčí, až tento rok sa končilo vlastne tou druhou etapou s celovaním a zámenou tých pozemkov jednoducho vysporiadať jednotlivých vlastníkov, ktorí boli známi, prededení a podobne. Stojí pred nami ešte táto uhla v Rukavici, Žarnovické hutia v samotnej Žarnovici. Takže potom by sme sa reálne dostali k nejakým pozemkom, reálne nejakým vhodným trasám aj pre cyklotrasu. Momentálne teraz si myslím, že jediné možné, čo môžeme robiť, tak postupne robiť na to, aby tieto mestské časti, ktoré sú vhodné na takýto relax a na oddych, tak aby sme ich postupne dostávali možno do takej kvality, aby keď nájdeme tú cyklotrasu, ten chodník vhodný tam, tak aby fakt tí ľudia neprišli na smetisko do prostredia, ktoré má význam takto sprístupniť. Jednoducho príď si tam a nejakým zdravým pohybom si spríjemniť tú voľnú chvíľu a hlavne v zdravom prostredí, kde to nebude zaťažené čímkoľvek. Buď teda niečím, čo nebude prístupné, buď niečím, že tam nejaká kvalita nebude toho relaxu, aby to prostredie bolo fakt pohodné, pretože hovorím, cyklotrasa, ktorá by vyšla do bývalého smetiska, alebo teda by našla na konci nejaké nové smetisko, tak to by nebolo najšťastnejšie riešenie. Takže ja si myslím, že príde ten čas, tieto cyklotrasy, oni však vlastne cyklotrasy sú, aj, možno, že aj vie, že to združenie, ktoré vypracovalo tieto cyklotrasy aj v okolí, aj v spolupráci s Slovenským klubom, teda klubom slovenských turistov, ktorí aj u nás majú organizáciu, tak sú aj trasy pre peších, aj sú existujúce mapy cyklotras, ale ja si myslím, že špeciálne nejak, že by sa teraz robili popri existujúcich, jednoducho na to už priestor nemáme. Máme problém, aby sme vyskladali pohybujúcich peších a motorizovaných niekde. Ale tieto časti, ako zvažujem, je tam stará cesta poza existujúcu prečerpávacú stanicu, ktorá kedysi išla trošku viacej po tú skalu, ale tá cesta, pokiaľ je smerom na Žiar, pokiaľ tá cesta nie je využiteľná tak, alebo je napojenie, tam sú také zabetonované stĺpy, aby tam nechodili jazdiť motorové vozidla. Pokiaľ by sme ho nevedeli napojiť na nejakú inú trasu, tak ako je celkom zbytočné robiť takúto cyklotrasu. Viete, príde celá rodina na frekventovanú cestu na Bystrickej a v čase špičky, tak tam sa akorát niečo môže stať a nie si oddychnúť. Takže ani nedobicykluje tam, kde by chcel oddychovať. Nie je to jednoduché. Zvlášť v poslednej dobe, že ten investičný boom je tu a je už veľký problém, aby, ako tá pani povedala, aby sme to ustrihli tak, že aby tu bolo dobré miesto aj pre bývanie, aj pre žitie, aj teda pre ten relax, lebo momentálne to je také ako dosť taká
téma, že čo s tým spraviť. V minulosti, možno, že aj pri územnom pláne, ktorý otvoríme budúci rok, chcem povedať, že v minulosti sa dosť na, to, na toto nemyslelo a ďalší ten urbanistický rozvoj mesta nie je vôbec jasne zadefinovaný v tom územnom pláne. Lebo ten pôvodný územný plán o tom hovoril, lenže tými piatimi doplnkami to sa úplne základná myšlienka toho územného plánu znegovala. Takže my ideme otvoriť územný plán, môžeme sa o tom baviť, kadiaľ teda pohyb peších, pohyb motorizovaných, lebo toto bude musieť byť taktiež predmetom zadania nového územného plánu. Lebo tento starý už absolútne nesplňa podmienky aj na to, aby mohol byť nejakým uceleným, nejakým koncepčným materiálom pre ďalší rozvoj. On totiž to tými všetkými doplnkami sa tak znehodnotilo, sa učilo, vytvárali podmienky len pre niečo a pre niekoho. Priemyselná zóna, ktorá sa spravila medzi Žarnovicou a Žarnovickou hutou. No urbanisticky čistý nezmysel. Čistý nezmysel, pretože Žarnovica je jednoducho prirodzene, keby aj tvorcovia toho územného plánu boli bývali, sa dobre pozreli tí ľudia, sami tí ľudia, bez odbornej spôsobilosti, mali viacej rozumu ako zhotoviteľ, aj tí všetci, ktorí zhlasovali za to, že to tam môže byť. Lebo prirodzene sa zrastala urbanisticky IBVčko Žarnovica. Tí ľudia sa sami ťahali odtiaľ, kde už je zaťažené životné prostredie. To znamená tá typická priemyselná časť, to znamená Bystrická, Železnica, diaľnica. No a tam, kde tí ľudia utekali, tak ako keby sme im tam znovu pustili takúto prekážku. Bác tam krabice, lebo je tu nejaký ctihodný investor. A tieto chyby sú tak fatálne v rozvoji mesta alebo takéto aglomerácie, že teraz ako bude veľký problém sa zamýšľať nad tým, kam tí ľudia budú môcť, ja neviem, sa orientovať, aby mohli v rámci individuálnej bytovej výstavby nachádzať riešenia a podobne. Toto sú nešťastné riešenia. V tomto smere vrátim sa znovu k tej otázke, má pravdu, že Žarnovica týmito riešeniami neskutočne skomplikovala situáciu do budúcna. Komukoľvek, kto tu chce žiť a aj takéto aktivity chce praktikovať a chce, aby sa aj zrealizovali. Takže bude to veľký rebus pri otvorení nového územného plánu. Čo s tým nešťastím, pretože my máme priemyselných zónach v Detroite, to som už niekoľkokrát spomínal. To máme smerom na Voznice, to máme pod Hrbom, to máme okolo Bystrické, to máme Silo, to máme okolo Preglejky, Preglejka ešte na druhej strane pod Stráňami, to máme tu, kde je Ilichmann, Neumann, Tubex. Na každú svetovú stranu chcete, máme priemyselných zón, koľko len chcete. A títo ľudia vôbec nerozmýšľali, že teda, kde sa bude žiť. Ja tomu vôbec nerozumiem. A potom hľadajte nejaké riešenia. Ja ako keby som teraz mal ten nejaký prsteň, ja takto to otočím a môžem tu spať. No nedá sa. Ako keď niekto príde, nejaké predstavy mám, ale ako som povedal, to je jednoducho postupne. A sa dostajeme k nejakým tým pozemkom, kde budeme môcť bezpečne poslať nejakých cykloturistov, bezpečne aj tých peších. Ja mám predstavy, že čo chceme spraviť, že napríklad začiatok takejto trasy, že by mohol byť niekde tu z centra mesta. Hej. A nechcem radšej o tom hovoriť, pretože hneď niekto začne s nejakými aktivitami a nebodaj tam vykúpiť tie pozemky a potom bude čakať, že čo sa bude diať, nech je nejakou aktivitou mesta sa toto zhodnotí a ja som ten pravý, ktorý to tu no dobre, speňažím, hej. Toto by som ako nerád dopredu hovoril, ale mám predstavu dokonca, že by to mohlo pokračovať aj na to revízke pozámčie. Na tú Lukavicu to neviem, ako sa bude dať, jedine tam môcť spraviť nejakú takú turistickú vychádzku, najprv asi nejakými nafúkovačkami po potoku, pretože už žiadne iné bezpečné miesto nevidím. Všade sú priemyselné zóny, diaľnica, neviem, proste je to. Tá mestská časť, ktorá je tak ako neviem si tam dosť dobre predstaviť, taký bezpečný prístup pre peších a cyklo. Ale v týchto dvoch častiach áno. Ono to už bolo prezentované v minulosti, keď sa robila táto centrálna zóna, že
Je tu taká zaujímavosť, že napríklad Skalné brálo je priamo v centre a zatiaľ to vyzerá veľmi škaredé a veľmi špatne aj s tou stavbou, ale postupne, keď to k tomu dostaneme, tak dúfam, že po tom brále sa dostaneme tým smerom na Reviské poznámčia a ďalej. A to by bolo úžasné. To by mal málo kto. To sú také moje vízie, ktoré si nosím tak v hlave. A až v dobrom zdraví a možno spotvoru týchto ľudí, tak ich niekedy zrealizujeme. Že na začiatku takej prechádzky bola tá káva v tej záhrade, v tej kaviarni na Kaštieli. Nejakým malým lesoparkom, potom hrebení, buď pešo alebo na bicykli, dostať sa až treba na to Reviské pozámče. Druhá káva na Reviskom pozámče. Druhá káva na Reviskom pozámče. Alebo opačne. Alebo opačne. Tak.